Martek Studio uvádza dokumentárny film s názvom Education and Celebration Trip alebo Ako som šiel na manželku. Je upršané pondelkové ráno a ja som sa chcel vybrať na môj trip. V hlave mi blúdi milión myšlienok. Teraz na začiatku cesty zmoknem? Čo? Prečo? Všetko sa mi zdalo zrazu nemožné, že nezvládnem celú cestu. Našťastie prestalo pršať a ja som sa mohol vybrať na môj trip. Zašiel som pešo úplne až na Štrbú zastávku. Zo Štrby som pokračoval na moju prvú zastávku do Liptovského Mikuláša, kde ma už čakal test. A sme tu, Liptovský Mikuláš, mesto môjho stredoškolského života. Bol som tu 5 rokov a mám stadiaľto veľa zážitkov. Liptovský Mikuláš je veľmi pekné mesto a rád sa tu vraciam. Dneska som tu kvôli tomu, aby sa zo mňa stal kuchár, a.k.a. Martek Kucharis. Titul Kuch Matej Očenáš na hotelovej akadémii v Liptovskom Mikuláši. Vážení priatelia, za mnou vidíte Ľudka Štúra, nie toho zo Štrby, ale toho takého, ktorý šiel takedy, ktorý vlastne zakonil spisovnú slovenčinu našu. A ja chcem vám povedať, že testy som spravil v Mikuláši, aj test, aj normovanie, a že je to všetko super. Takže teraz pokračujeme ďalej do hlavného mesta Slovenska, do Vrútok. Tak sa na vás teším pri ďalšom vstupe. Teraz sme v Mikuláši. Prvá zastávka našho tripu a vidíme, ako to ďalej dopadne. Potom by som mal prísť do Bystrice a zajtra písať ďalší test, teda mať skúšku z gréčtiny. Zatiaľ toľko. Čaute. A tak z Liptovského Mikuláša, kde som urobil všetky skúšky, som sa vybral ďalej do hlavného mesta Slovenska, to je Vrútky. Vlaky meškali všade, aj vo Vrútkach, aj v Mikuláši. Skrátka, slovenské železnice sú na nezaplatenie. Ale však hlavné mesto Vrútky nás čakalo. Viete prečo? Lebo sú Vrútky! Hlavné mesto Slovenska. Áno, Vrútky sú hlavné mesto Slovenska. Nikto nevie prečo. Tam ma dohnal dážď a pršalo všade. Pršalo tak veľmi, že toho nevydržalo ani potrubie. Ďalej som šiel z Vrútok do Banskej Bystrice. A nachádzame sa v Banskej Bystrici, v mojom ďalšom študentskom meste. Som tu prvý rok a veľmi sa mi tu páči. Podľa mňa je Bystrica zatiaľ top mesto, ktoré som navštívil a do ktorého som chodil. Veľmi rád som tu. A v mojom tripe tu bola moja zastávka na 2 dní. Prišiel som si tu urobiť ešte poslednú skúšku v tomto semestri z gréčtiny. Najťažšia skúška vôbec. Avšak podarilo sa. Ak môžem odporučiť, študovanie na UMB je najlepšie asi na Slovensku. Kto chce študovať, choďte tam. Vážení priatelia, tak prvé 2 dní tripu som spal tu u Vyštíka v takejto izbe. Toto je Vyštík, pozdrav všetkých. Pozdravujem Maťových fanúšikov. Áno, aj Vyštíkových fanúšikov pozdravujeme. Toto je Banská Bystrica. Dneska pôjdeme do ponorky možno, alebo do jazzu, ktorý nevidno stadiaľ to, či vidno. Neviem. Som minul
1/3 môjho rozpočtu na celý trip, takže neviem, jak vyžijem, ale čaute. Áno, vážne priatelia, máme tu pizzu. Som veľmi hladný. Nachádzame sa v Banskej Bystrici, v mojom študentskom meste terajšom. A práve čakám na vlak, ktorý pôjdem rovno do Podhajskej a z Podhajskej už pôjdem do Radavy pešo. Takže Banská Bystrica, pamätník SNP. Bol tu super čas v Bystrici, spal som u Vištika a skúšky sa podarili, že som bol tiež rád. Mám Ečko, je to celkom dobre. Takže mier, v ďalšom stupe sa hlasím. Rýchlik na tretej kolaji, postojí ti pekle, že vraj i vraji. Predavačka stiera z tých losov, je špatná jak zubata s kosou. I bysťu už ti to ide. A tak z Banskej Bystrice ideme do Radavy. Najprv som prišiel do Podhajskej a tam ma už zobrali autom. Vážení priatelia, nachádzame sa v obci Radava. Je to 5 km od Podhajskej. Som u mojej tety, ktorá je o pol roka staršia ako ja. Silvia. A kúpili si tu domček a je tu super, majú tu všetko možné. No, tu majú ryby, aj rybník, aj bazén, všetko, čo tu majú. Takže čaute, tento týždeň som bol, teda tieto 2 dny som bol v Radave pri mojej mamky, sesternici Sise, jej priateľu Mirovi. A zajtra ráno idem do Bratislavy, sa mi zmenili cestovateľské plány, lebo aké situácie nastali. A pôjdem do Bratislavy, potom pôjdem z Bratislavy do Mikuláša, kde budú stoličné dni a tam sa veľmi teším, ale do Bratislavy sa teším, pôjdem pozrieť Cecíliu mamu, mojej babky, sestru na kávu do spolužiakov možno. Takže sa veľmi teším na zajtrajšok, určite budú ďalšie zábery. Tu som sa mal veľmi dobre, majú tu bazén, majú tu jazierko, Xbox, sme včera drtili. Si sa aj gitaru, zahrali sme si, zaspievali sme si, takže úplne skvelé. Zatiaľ si toľko vám poviem, čo viac. No ale majte sa pekne. Slava není ako víno, není ako káva, neočarí, neprebudí ťa, je po večeroch fádna, zrádna za dňa. To je Bratislava, kde som sa narodil a žijem v uliciach, kde vládne cez deň ruch a v noci strach, o ktorom sa dočítaš aj v novinách, ibaže v iných rovinách, takže pol pravdy a vôbec aktu, vidíš na vlastné oči, čo znamená. Čaute, nachádzame sa v Bratislave a teraz smerujeme Národnej rade Slovenskej republiky a hradu, takže sa teším. Za mnou vidíte bratislavské UFO. Čaute zatiaľ. Má hustú peňu, skôr galéria vrajterov, ich boj o stenu a plno závisti, závislosti, zlosti a fejmu pokope. V meste, kde zrovna ochotené stojíš tvárou denne, skôr ignoráciu. Takže na hrad nás nepustili, bolo stretnutie V4, takže sme dopadli veľmi zle, ale nevadí. Môžete ho vidieť za mnou.
Normálne ma policia stopla a nedovolila mi ísť na hrad. Lebo hovada, čo majú v hlave podhradia. Meškal som obidva rýchlíky som už meškal, teraz čakám na stanici. Tak RegioJet už je obsadené. Takže som celý čas cestoval zadarmo, teraz som musel na zajít 12:90. Celkom to zle. Idem akurát do Mikuláša, ešte to budem čakať. A po dlhom čakaní som sa konečne z Bratislavy presunul do Liptovského Mikuláša, kde boli stoličné dni a tam hrala moja obľúbená kapela Smola a Hrušky. Chlapcov som stretol pred kostolom a tak mi nedalo a musel som si ich natočiť. Prišiel som k ním a reku, ahoj, Smola a Hrušky, chcem s vami rozhovor, jasné. Takže exkluzívny pozdrav pre vás, čo sledujete toto videjko. Vážení priatelia, originál Smola a Hrušky vás pozdravujú. Koho pozdravujeme? Pozdrav môj kanál na YouTube. Martekov kanál. Čau, pozdravujem kanál Smola a Hrušky. Čaute. Pozor. A tak som sa v Liptovskom Mikuláši vybral s mojimi spolužiačkami zo strednej školy, spolužiakom poriadne oslaviť narodky jednej spolužiačky. A trošku nám šíbalo v meste, ale bol dobrý čas. A teraz. O Maďo, Maďo, joj, o Maďo, joj. Sa s kľudom so steblom trávy otočí. Páslo dievča kozy vo vysokej tráve. Zaostril som pohľad na tie kozy hráve. Hovorím jej, dievča, ako tu tak lozím. Zrazu vidím tvoje pekné biele kozy. Šalalalala. Zažili sme super koncert. Smola, Hrušky, Vidiek, všetko možné bolo. Teraz ideme na diskotéky do 6-ky, tak sa radujeme z toho. Musíme sa neradovať. Ale ideme do 6-ky tancovať, vidíme sa tam. Vážení priatelia, končím trip, všetko som spravil. Za Krište, čaute všetci. 3-4, čaute všetci. Tak som skončil môj trip a všetky chvíle. Ale musím vám povedať, bolo dobre. Takže toto je úplne the end. A nezabudnite zdieľať moje videjko, lajkovať a hlavne pridať si odber. Budem veľmi rád. A ak chcete viac týchto videjky, tak určite hoďte like nejaký. Díky, čaute.